Staré remeslá opäť ožili v rukách mladej generácie. Od 23. do 26. mája sa v Holíckom domove dôchodcov a domove sociálnych služieb uskutočnil už 7. ročník podujatia nazvaného Remeselnícky týždeň. Pozvánku tento raz prijali žiaci špeciálnej základnej školy. Na oficiálne otvorenie spolu s nimi zavítali aj predstavitelia mesta Holíč, ktoré projekt už tradične finančne podporilo. Počas 4 dní sa žiaci najprv oboznámili s použitými materiálmi a základmi výroby jednotlivých výrobkov. Pod dohľadom klientov i pracovníkov terapie sa potom naučili vyrobiť prútené košíky, výrobky z keramiky, užitkové a dekoratívne predmety z textílií či papiera. Nevšedné podujatie prinieslo mnoho nových zážitkov a obohatilo ich každodenný školský život o ďalšie skúsenosti. Vlastnoručne zhotovené výrobky, ktoré si so sebou odniesli, budú nepochybne trvalou spomienkou. V začatej tradícii chcú organizátori pokračovať. Naučiť sa remeselnému umeniu a získať potrebnú zručnosť budú môcť školáci aj na budúcoročnom pokračovaní Remeselníckeho týždňa.